Svätý Marek Asketik hovorí, niekedy človek odmieta vášeň kvôli vlastnému pôžitku a je oslavovaný tými, ktorí nepoznajú jeho cieľ. Možno ani sám si toho nie je vedomý a tako jeho aktivita poráža. V jednej homilii som počul, že naša padnutá prirodzenosť nás obdarovala špeciálnym talentom. Dokážeme s ľahkosťou znehodnotiť aj tie najvznešenejšie veci a ešte sa tým aj chváliť. Niečo podobné nám hovorí aj svätý Marek Asketik. Ani v nízkych spoločenstvách jeho doby nechýbali prípady, kedy niektorí podstupovali prísnu disciplínu na odstranenie vášni, len aby získali obdiv svojho okolia. Takto ich veľká námaha viedla iba k posilneniu márnomyselnosti. Nie je ľahké odolať tomuto pokušeniu. Môj priateľ sa raz rozhodol prežiť veľký post veľmi prísnym spôsobom. Nasledoval dôsledne starobilú disciplínu pôstu a tak bolo prirodzené, že na konci pôstu jeho telo nieslo viditeľné známky tohto úsilia. Mnohí to ocenili a vyjadrili mu obdiv. Vidno, že si sa postil. Pozbudil si ma svojim sebazáporom. Môj priateľ povedal, aj keď ich uznanie bolo príjemné, predsa len zrujnovali môj budúci pôst. Celý čas som musel zápasiť s myšlienkou, aké uznanie mi to znovu od iných prinesie. Myslím si, že títo ľudia neznehodnotili úsilie môjho priateľa, iba mu sťažili jeho budúci zápas. Dobre si uvedomoval toto pokušenie a bojoval voči nemu. Horšie sú na tom však tí, ktorí si to neuvedomujú a možno ešte viac znásobujú svoje úsilie pre dosiahnutie väčšieho obdivu. Ježiš Kristus nám preto radí, a keď sa postíte, nebuďte zamračení ako pokrytci. Znetvorujú si tvár, aby ľudia videli, že sa postia. Ver, hovorím vám, už dostali svoju odmenu. Keď sa ty postíš, pomáš svoju hlavu a umy si tvár, aby nie ľudia zbadali, že sa postíš, ale tvoj otec, ktorý je v skrytosti. A táto evanjeliová rada platí pre všetky asketické námahy, aby sme nepodľahli márnomyselnosti, ktorá znehodnocuje ovocie našej námahy.